Vidíte, hľadal som vás a našiel. A je dosť možné, že vy ste teraz moja jediná nádej. Ja? Áno, vy. Prosím vás, chcem ostať pri svojej dcere tak blízko, ako sa len dá. Mám na to svoje dôvody. Mm-hmm. Tak vás pekne prosím. Ak Linda začne robiť cirkus, vysvetlite jej ako žena, že dieťa potrebuje otca. Áno, áno, ako partner som možno zlyhal, ale viem, že som dobrý otec. Dobrý otec nebije matku svojho dieťaťa. Dobre, takže potrebujete to písomne aj s pečiatkou, že sa mi to stalo len raz. Dobre, musím ísť. Hľadám si prácu v Bratislave, ale Adam, prosím ťa, vysvetli jej, že ja skutočne nie som ten tyran, ktorého sa tu treba báť. Ani to neskúšaj. V tomto prípade pre mňa neexistuje rozdiel medzi raz a stokrát. Zbili ju pred očami svojho dieťaťa. Cez to pre mňa nejde vlak. Ja sa s takým človekom nemám o čom baviť. S takým človekom chodíš, Rebeka. Prosím. Poď. Aj mne sa to stalo. Za Adelou. A pred Klárou, ale bola veľmi malá, nemôže si to pamätať. Adela mi dala ultimátum. A keď som jej oznámil, že nejdem s nimi a zostávam v Afrike, bola nepríčetná. Naťahovali sme sa, strčil som do nej a ona spadla tak nešťastne, že si rozbila hlavu. Musel som ju odviesť do nemocnice. Tam povedala, že sa len nešťastne pošmíla. Takže ty ho preto brániš, lebo ty si rovnaký ako on. Rovnaký ako on. Chodíš s násilníkom, že? Naviac s takým, čo sa nestará o svoju dceru. To som nikdy nepovedala. Áno, ale myslíš si to. Ty si na mňa naštvaná, že sa o Kláru stará málo a si naštvaná na Mira, že sa o Stelu stará... Asi na Mira naštvaná, že sa o Stelu stará príliš veľa. Vysvetlíš mi to, prosím ťa? Nemáš to v tej hlave trošku pomotané ani náhodou? Máš to náhodou ty v tej hlave pomotané, keď ho brániš po tom všetkom, čo sa odohralo? Čo sa odohralo? Čo sa odohralo? Jediné, čo sa tu odohralo, je, že otec bojuje o svoju dceru proti nejakej bláznivej žene. Nemáš ty dieru v hlave? A oveľa väčšiu, ako som si myslela? Ty si nevidíš na špičku nosa, daj sa vyšetriť, dobre? Vieš, čo urobím? Idem teraz za Hauptmanom a presvedčím ho, aby doktora Mráza prijal sem k nám do nemocnice, aby si aj ty, aj Balok, aby ste obidvaja pochopili, že je to obyčajný chlap. Ja ho v tom nenechám.